Od malička teda som sa venovala športu, už dá sa povedať od ranného detstva, keď som začínala behať ešte za atletický klub Martin. Postupne možno v tých 16 rokoch už ma to viacej zlákalo do posilňovne. Počas celej strednej školy, dá sa povedať, som navštevovala fitko a mala som už vtedy aj súťažné ambície. Život však prináša rôzne veci a mne v 19 priniesol moju dceru, krásnu zdravú. Takže so športom som sa musela načas rozlúčiť, do toho prišla vysoká škola, jedno s druhým a návrat k pravidelnej športovej aktivite bol až po 11 rokoch. Keď som mala nejakých 32, tak znova som začala behať, opäť vyťazili činky a v roku 2009 som sa rozhodla, že idem prvýkrát skúsiť na súťažné pódium v rámci naturálnej kulturistiky. Na prvej súťaži som získala už nie druhé miesto, ale keďže ja som naozaj športovec telom a duchom a keď idem, tak chcem zvíťaziť. Takže zvíťaziť prvýkrát sa mi podarilo až v tom roku 2011, po vlastne tých troch rokoch. A odtedy vlastne sa mi darí udržať na tej špičke v kategórii najskôr Miss Figure, potom Miss Physique a posledné dva roky už na zahraničných podiach štartujem aj v kulturistike naturálnej. U nás taká kategória nie je. Aj na tom pódiu to je niečo iné úplne, čo človek nepochopí, kým sa tam nepostaví. Myslela som si, že budem mať strašnú trému, že sa potknem na tých opätkoch a že spadnem. Ale naozaj, keď som sa postavila na to pódium, tak všetko išlo dole. A asi tá určitá dávka exhibicionizmu vo mne je, keďže pred toľkými ľuďmi len v plavkách robiť tam zostavu a predvádzať sa vlastne, tak, takéto showmanstvo asi tam musí byť v tom. Ale je to zážitok. Ja vždycky hovorím, že keď sa chce, všetko sa dá. A kde je vôľa, tam je cesta. Výskumy potvrdzujú, že dnešní chlapci majú horšiu výkonnosť ako dievčatá spred 25 rokov. Obávam sa, že ako to pôjde ďalej, či tie deti sa ešte chytia do takej tej športovej aktivity, že treba ich tým športom a tým pohybom zaujať a už keď nájsť tie pozitívne vzory, či už v škole alebo v rodine, aby deti mali motiváciu sa hýbať.